Hrdinovia na rieke Kwaj. Japonský plukovník Saito sa v prvých zábliskoch rána pozrel na hodinky. Potom sa zahľadil na skrotené vody rieky Kwaj. Asi o 10 minút mal na týmito peniacimi sa vírmi s dunením preletieť prvý vojenský vlak s japonskými oddielmi na ďaleký front do Barmy. Medzi vodou a pieskom na pobreží zbadal akýsi záhadný biely drôt. Tragédia na rieke Kwaj sa odohrála v niekoľkých minútach. Japonská hliadka sa i hneď vydala na prieskum. Americký oddiel, ktorý podminoval most, spustil paľbu z úkrytu v hustej džungli a niekoľkými salvami postrieľal Japoncov. Keď Saito vyhlásil poplach, anglický plukovník Nicholson, veliteľ zajacov, ktorí postavili most a železnicu, sa vrhol do riečišťa. Z diaľky bolo počuť hvist vojenského vlaku. Rýchlopalné dielo amerického oddielu spustilo zátarasnú paľbu. Vojaka americkej námornej pechoty, ktorý mal vyhodiť vlak, zasiahli výstrelmi zblízka. Telo plukovníka Nicholsona, skosené palbou, sa zrútilo na kontakty a zapálilo nálože dynamitu pod mostom. Obrovský biely mrak džungľou otriaslo dunenie a japonský vojenský vlak sa zrútil do vln. Možno aj ty si videl tento dramatický výjav, ktorým sa končí pekný farebný film Most na rieke Kwaj. Aj teba azda strhli príhody anglických zajacov. Možno si sa rozhorčoval nad krutosťou Japoncov a vypískal si povestný pochod na rieke Kwaj. Dej filmu vymyslel spisovateľ Pierre Boulle. Skutočná história zajacov na rieke Kwaj je však krajšia. Jedným z tých, čo ju prežívali, bol kapitán Ernest Cordon a vyrozprával ju v knihe Údolím Kwaj. Za žiadnu cenu neslobodno sa vzdať. Keď na Pacifiku vypukla druhá svetová vojna, Ernest Cordon mal 25 rokov a patril medzi najmladších kapitánov škótskeho pluku Egerjov. 7. decembra 1941 keď námorné a vzdušné sily admirála Nagumu zaútočili na Pearl Harbor a tak začali vojnu, druhá japonská cisárska flotila odrazila od základne Gamban a zamierila na Malajziu a Singapur. Začala strašná vojna v džungli. Japoncom velil veľký generál Yamashita, japonský Rommel. S neuveriteľným tempom hnal svoje tanky a oddiely rozpáleným malajzijským pralesom. Angličania
ktorí boli pánmi na týchto územiach, nečakali taký prudký a rýchly útok. Vyhodili do vzduchu mosty a cesty a sťahovali sa viac na juh. Horúčavy boli šialené. Teplota v noci neklesla pod 25 stupňov Celzia. Rieky sa hemžili krokodílmi a nad močiarmi sa vznášali mračná komárov. Predtým boli Angličania presvedčení, že vojna od džungle nie je možná a preto opevnili Singapur iba od mora. Obrovské kanóny ráže 430 mm boli len na poli pohyblivé. Nedalo sa nimi manévrovať proti prípadnému útoku zvnútra. A práve toto presvedčilo Yamashita, aby sa prebil džungľou a napadol Singapur z pevniny. A ani nákaza, ani horúčavy, pri ktorých omdlievali vodiči tankov, ho nevedeli zadržať. Za 40 dní prešiel 1000 kilometrov. Z Londýna poslal ministerský predseda Churchill všetkým veliteľstvám Pacifiku dramatické posolstvo. Všetky voľné sily, odkiaľkoľvek sa musia odobrať k Singapúru. Toto mesto treba premeniť na pevnosť a brániť ho, dokiaľ nepriateľ nezničí všetky oporné body. Za žiadnu cenu sa neslobodno vzdať. 13. januára sa vylodila na ostrove 53. anglická pechotná brigáda, 6. pluk ťažkého protileteckého delostrelectva, 35. delostrelecký pluk a 51. útvar stíhačiek Hurricane. Ale nádej na víťazný odpor trvala len veľmi krátko. Japonské delostrelectvo zasýpalo anglické pozície neslýchanou silnou paľbou a domorodé jednotky utekali pred tankami. 31. januára prišiel do Singapúru škótsky pluk Egeril. Prerazil si cestu poslednými silami na juh od Johore. Prešli pásmom zeme, ktorá spája pevninu so Singapúrom, na čele s gajdošmi a s piesňou E-100 Pipers. Hneď na to dynamitom vyhodili do vzduchu úzky priechod a čakali na posledný útok Yamashitu. Biela zástava nad Singapúrom. Nasledujúci týždeň sa sypala na Singapúr delostrelecká paľba. 8. februára dosiahla takú silu, že Angličania každú hodinu očakávali vylodenie. V noci z 8. na 9. februára Yamashita poslal do útoku svoje vybrané jednotky. Bola to zúrivá, krvavá, zúfalá bitka. Hustá tma ustupovala v žiari plameňov a strašných výbuchov. Nad ránom prenikli Japonci hlboko na ostrov. Motorové a nafukovacie člny a parníky všetkých možných druhov evakuovali z mesta ženy a deti. Egeril s ostatnými